Priatelia, a sme tu zasa s novým receptom, ďalším tradičným jedielkom pochutinkou. Erika nám prezradí, o čo teraz pôjde. Budeme robiť ďalšie tradičné romské jedlo a sú to rezanky s pečienkami. Rezanky s pečienkami, po našom rezanky búkenca. Dobre som to povedal, Šaňo? U vás sa povie búke? U nás búke aj búkore. Búkorore z Dromonína, tak. No, ale áno, tak ako si povedal. Búke. A zvykne sa to u vás v Černom Balogu v osadách vyvárať niekedy? Či už je to také tiež, že už veľmi nie? No, kedy ja u nás sa varilo, ale neviem teraz, keďže už som nebol, nežil som už dávno v osade. A musím si to vyskúšať ešte, ale myslím, že niekedy, hej, určite áno. Mm-hmm. Erika, ako často to doma varíš ty? No, veľmi zriedkavo, pretože u nás pečenky málo kto má rád, ale zasa nemôžeme obísť ani milovníkov pečenie. Tak. Takže pripravíme si toto jedlo a uvidíme, že či nám bude chutiť, alebo ako to bude vlastne. Super, tak poďme na to. Ideme si najprv pomenovať všetky ingrediencie, ktoré potrebujeme pre prípravu tohto jedla. Preto držím varešku, aby som na nej aj poukazoval. Lebo sú takí, ktorí si pomýlia cibulu s pečenkou. Nech sa páči, Erika. Dobre, budeme potrebovať dosť veľa cibule. Čo je toto? Asi 2 strúčiky cesnaku, tak na pol kilo pečenie kuracej. Cestoviny, kedy si Rómky pripravovali cestoviny domáce, my teraz použijeme takéto cestoviny. Mm-hmm. Budeme potrebovať soľ, trochu červenej papriky, čierne korenie a samozrejme kuracie pečienky. Paprika je sladká, škriplavá alebo? Paprika sladká, mletá. Sladká. Mm-hmm. Dobre, tak sa pustíme na to, aký je postup. Dobre, takže v prvom rade sme si dali zovrieť vodu, v ktorej budeme variť tieto cestovinky, až kým nebudú mäkké. Tieto sa varia 8 minút. No a ja teraz poprosím Šaniho, aby nakrájal pečienku na také stredne veľké kúsky. Pečienku nie je až taký problém ako čarem s inými jedlami typickými, že dá sa zohnať. Pečienka sa dá zohnať, pečienku treba očistiť, tak nie na také malé veľmi. Nekrája sa na také veľmi malé, krája sa na také... Ale lebo ona sa strkne, asi trošku však, že? Áno, ona sa strkne, krája sa na také stredné. Nevrie. Viem, že u nás na východe, lebo však ja pochádzam z Košíc pôvodom, aj keď už žijem a pôsobím v Banskej Bystrici niekoľko rokov. U nás na východe sa tradične robí pečienka takto, že graňajočkám, takú zvláštnu, takú sivú ako keby farbu to nadýchlo. Aspoň si pamätám, keď to mamina zvykne robiť. A tak sa to nejak papá. Aj u nás sa robila pečienka s praženicou na rane, do vajca, čiže pečienka sa oreskovala a do pečienky sa dali 2-3 vajíčka. Lebo však u Neromákov zase klasika je s rýžou ako štandardný obedík. Takže sú tam nejaké spoločné tieto. Ale tak u vás, už som sa aj pýtal, tá kuchyňa je rôznorodá, však že Šani u vás. Aj niečo ruské sa u vás zvykne variť, prosím ťa? Aha. Tak záleží, že kto kedy má prevahu v ten deň. Aha, rozumiem. Kto nosí tie nohavice v ten deň. Mhm, jasné. No a keď urobíš niečo ty rómske, tak žena sa k tomu aj nejak vie, že porovnáva to jedlo, alebo ani nevie, že to je asi typické rómske jedlo. Nie, a čo milujú, čo robili sme, to sú lole krumply. A to strašne milujú. Lole krumply, v preklade červené zemiaky. To ako na paprike, hej, či na čo? Paprike, aby sme to vysvetlili. Jasné, to sú tie pečené klasické červené zemiaky, ktoré sa podávajú s mesom. Uhorky k tomu, čamaláda. Čamaládu k tomu dávame, ako všetci domáci. A ja som s tým akože helikoptéra, a to som teraz správne vyslovil, ale naozaj, keď preberáme tú slavnú zásobu Slovákov, tak máme s tým trošku oné. Ale dobré, romanes môžeme tiež búkore, sme povedali, purumori, a kala halušky in cinde, ne? Kerde, poutata, kada na ne kerde. Všakže. Okay. Čiže nakrájame si cibulu. Teraz Erika ide krájať cibulku, ukáže tú zručnú, že... No. Okay. Dobre, Šani sa pustil do krájania teda tej cibule. Aký bude ďalší postup, Erika? Teraz si necháme speniť olej a speníme na ňu, vlastne pridáme cibulu do speneného oleja. Zase do zlatý spolu tak orestujeme. Do zlatý sa orestujeme a keď bude tak v polovici restovania, pridáme cesnak a potom pečeň. Treba ešte pripomenúť, že na pečienku nedávame soľ. Dávame soľ až na samom koniec, pretože pečienka nám potom strdne. To nechcem. Takže ešte raz, priatelia, základné pravidlo, keď robíte pochutinky z pečienky, nesoliť načivené odoj lon, lebo sa všetko stvrdne. Až ku koncu sa
o soli. Teraz pridáme pečienku. Áno, už máme takú... Už je taká zlatistá, leskla. Mm-hmm. Super, tak to zmiešame. My sme medzi tým asi dali nuka tú papriku, všakže. Áno, trošku papriku. A to je veľmi nebezpečné, ja keď som aj robil vlastne jedlo, niekedy ja dávam papriku, buď mi zhorí, tak asi že stále za stáleho miešania asi treba riešiť tie všakže. Áno, ale zase nedali sme ju príliš veľa, dali sme ju len tak pre farbu. Kapánek, hej. Áno, kapánek. Ja som ešte možno takú technickú pomocku, lebo keď som tu niečo obkecával, medzi tým sa zdvihla táto platnička a ovial ma celý ten tá vôňa, ale... Také praktické nosiť dioptrie, keď varíte, lebo proste keď sa vám zahmlia okuliare, však vy viete, tí, ktorí nosíte okuliare, o čom točím, takže odporúčam, keď varíte, aj doma si budete robiť túto pochutinu, trošku ďalej od sporáku ako ja, lebo však keď sa vám zahmlia sklička, nie je to sranda. Šaňovi to nehrozí, pozrite, akú má zručnosť, to je proste rómska zručnosť, že a to sú rómske jedla, ale existuje aj rómsky štýl varenia, či už moc toho chceme, akože ako točí vareško, že to môže byť rómske také točenie. Ja si myslím, že mali by sme vypracovať projekt na metodiku ako variť správne rómsky. A mali by sme začať čistením cibule, lebo to obnáša proste nejakú dobrú koncepčnú stostranovú filozofiu expertov, ktorých máme strašne veľa, týmto pozdravujem aj našich rómskych, ktorí keby mohli, tak proste budú vzdelávať. Ale ešte by som navrhoval aj asistenta varenia. To nie je zlá táto myšlienka, lebo celý čas asistuješ Erike, však ona ťa pustí len vtedy k jedlu, keď treba niečo pomiešať, lebo to musíme aj zjesť, ale nie, samozrejme, robíme si srandu, ale ako nie je to špatný nejaký nápad, minimálne keď hovoríme o deckách, ktoré vychádzajú bohužiaľ z škôl, ktoré my nemusíme veľmi, hovoríme o špeciálnych školách a nemajú to uplatnenie v živote, v praxi a na trhu práce až také. Tak prečo nie? Ako keby niekto mal asistovať v nejakom veľkom podniku a šúpať zemiaky, ja v tom nevidím akože ničo zlé, ale dobrý nápad teda. Dobre, tá pečenka nám začína chytať svoju farbu. A teraz ju podlejeme trošku vody a necháme to siť na miernejšom ohni. Na miernejšom. A koľko asi čaje? Asi tak 10 minút. Dež minúty. Jasné, my hovoríme perci, ale to sú sekundy. Dobre, cestovinka sa nám ako tvári? Cestovinka sa nám tvári, že ešte jej treba. Ešte jej treba, určite. Určite. Priatelia, budem sa zase opakovať, ale opakované matkou múdrosti. Je mi naozaj veľmi, veľmi ľúto, že tu nesedíte s nami, pretože tá vôňa naozaj po celej záhrade sa šíri. Sice Šaňo, keď sme pripravili jedlo, som sa opýtal, či zvykne doma vyvárať toto jedlo, povedal, že nie, a už je asi 5 minút ticho a nič nerobí, len sa pozerá na tanier. Takže predpokladám, že od dnešného dňa to bude pravidelné jeho jedálnička. Ja som rozmýšľal, keď som krajal tú pečienku surovú, ja by som ho zjedol. Takže viete o tom, že na Kaukaze liečia ľudí surovou pečienkou, lebo obsahuje strašne veľa železa. Tu na Slovensku to nehrozí, lebo pečienka v inom kontexte, ale o tom nebudeme rozprávať možno v ďalšom diele. Ideme sa pustiť do jedla Lačo Chavi Meno Male. Takže ja ako hlavný degustátor, čakajte. Mm-hmm. Takže Ada preťatoval Alka. To preč. Tak. Čiže naberieme si cestovinky. Krásne kožu, tie šťavičke. Bulkore dáme. Bulkore. Tak. Po našom pečienka. Tak. No. A teraz... Nech nám Pán Boh veľa zdravia. Delo, del. Takže... Ja som buke vždy miloval. Sice či ja som nemiloval. Ešte raz, Lačo Chavi Meno, priatelia.